sme na konci prvej júnovej dekády. Akí škodcovia v tomto čase ohrozujú porasty kukurice? V tomto období začína nalietávať do porastov kukurice víjačka kukuričná. Víjačka kukuričná je motýľ a jej larvy škodia na rastlinách kukurice. Práve v tomto období na samom začiatku náletu motýľov a začiatku kladenia vajíčok sa robí aj biologická ochrana. Ako prebieha vývoj víjačky na porastoch kukurice? Víjačka kukuričná prezimuje štádiu larvy, pozostatkoch rastlín v pôde. Kuklí sa na jar, v máji a prvé imága, prvé motýle začínajú vylietať začiatkom júna. Samičky kladú vajíčka na listy kukurice, to zo spodnej strany blízkosti hlavného nervu, kladú ich do znášok. Tých znášok je okolo 20 vajíčok. Po vyliahnutí larvy sa najprv živia na listoch, spôsobujú malé požerky, ktoré nemajú nejaký význam z hľadiska škodlivosti, zniženia úrody, ale ako budeme vidieť neskôršie, majú veľký význam z hľadiska signalizácie a určenia termínu ochrany. Neskôršie larvy sa vžierajú do stoniek, tu vyžierajú chodby a tu prebieha celý ich vývoj. Keď dokončia svoj vývoj, niektoré larvy zostávajú v štádiu larvy a prezimujú, kým ďalšia časť populácie sa zakúkli a vytvára druhú generáciu. Druhá generácia motýľov u nás lieta tak od začiatku augusta. Kladie vajíčka tiež na kukuricu, ale teraz už z neskorých termínoch sejby, lebo víjačka si vyberá mladšie rastliny na kladenie vajíčok. Tiež kladie vajíčka aj na niektoré iné plodiny, napríklad na papriku, a tu môže škodiť druhá generácia víjačky kukuričnej. Spomínali ste škody priame. Spôsobuje víjačka aj nejaké nepriame škody? Víjačka spôsobuje nepriame škody s tým, že na tie poškodené miesta, ktoré zapričinujú larvy, prenikajú húby. Takže máme väčšie napadnutie húb na porastoch, ktoré sú viac napadnuté víjačkou. To sú húby, ktoré produkujú mykotoxíny a vieme, že je veľký problém potom s tými mykotoxínami, keď sa dostanú do potravinového reťazca. Nachádzame sa na parcele, na ktorej nebola zaoraná kukurica po vlaňajšom zbere. Čím sú takéto parcely rizikové? Riziko je v tom, že víjačka kukuričná prezimuje štádiu larvy pozostatkoch rastlín, najmä v stonkách, a to v tých dolných častiach, ako tu vidíme na poli. Tie larvy sú veľmi odolné na nízke teploty, takže nízke teploty ich nezničia. Oni bezpečne prezimujú a potom v tomto období začínajú vylietávať. Čo môže slúžiť ako najlepšia prevencia proti šíreniu víjačky v porastoch kukurice? Najlepšia prevencia proti víjačke kukuričnej sú agrotechnické opatrenia, to drvenie kukuričia a následne hlboká orba. Väčší účinok má práve tá hlboká orba, keď pozostatky rastlín zaoreme na do 30 cm, vtedy sa tie larvy, ktoré prezimujú, dostanú do hlbších vrstiev, oni sa ťažko dostanú hore pod povrch pôdy, kde sa potom na jar kúklia a motýle sa potom nemôžu dostať von. Týmto opatrením môžeme znížiť až 90% populácie víjačky. Znamená, prakticky môžeme vyriešiť problém, ale problém je v tom, že v regióne by všetci museli robiť orbu. Lebo ak jeden pestovateľ robí, druhý nie, víjačka má veľké migračné schopnosti, ona sa šíri, rozšíri sa, pravda, aj do susedných porastov. Ešte je významné pri zbere, napríklad na siláž, aby tie pozostatky stebiel na poli boli čím nižšie. Ako sa vykonáva biologická ochrana proti víjačke? Proti víjačke môžeme robiť dva druhy biologickej ochrany. Jedna je v tomto období na začiatku kladenia vajíčok, to je vajíčkovým parazitoidom trichogramov. A druhý spôsob ochrany je po vyliahnutí láriev s bakteriálnymi prípravkami na bázi baktérie Bacillus thuringiensis. Na akom princípe funguje trichogramová ochrana?
Trichograma je drobná osička. Znamená, je to druh z radu Hymenoptera, blanokrídlovec. Je to najmenší hmyz na svete. Jeho dĺžka tela je od 0,3 do 0,9 mm. Je to vajíčkový parazitoid. Čo znamená, že samičky trichogramy kladú vajíčka do vajíčok iného hmyzu, najčastejšie do vajíčok motýlov, a potom sa v tom vajíčku vyvíja larva trichogramy, zničí vajíčko toho hostiteľského vajíčka, a znamená, nevyvinie sa larva motýľa, nevyvinie sa larva škodcu, ale sa vyvinie imágo trichogramy, ktorá potom opúšťa vajíčko a znovu vyhľadáva vajíčka iných druhov hmyzu. A tak môžeme povedať, že trichograma je vlastne živý insekticid, ktorý sa nám množí v poraste a znižuje populáciu škodcov. Vďaka tomuto je trichograma najvyužívanejším biologickým agensom vo svete. Využíva sa v mnohých plodinách na ochranu proti rôznym škodcom. Napríklad v porastoch kukurice je účinná aj proti more bavlníkovej, ktorá často sa vyskytuje aj u nás kukurici, potom iným morám, ako je mora kapustová, mora keľová a tak ďalej. Mohli by ste nám popísať, ako sa pracuje s trichogramou? Trichograma sa aplikuje do porastov na viac spôsobov. Najviac využívaný spôsob je roznášanie trichogramy v kapsulách alebo v sáčkoch a vyvesenie na rastliny. Rovnomerne sa to musí rozniesť. Je to pomerne náročné na čas, ale keď je organizovaná skupina, môže jeden človek urobí aplikáciu jedného hektára za 15 minút. Druhý spôsob aplikácie je letecká, aj tá sa využíva. Napríklad v Čechách trichogramu aplikujú na až okolo 15 000 hektárov kukurice. V kapsulách sa nachádza okolo 8 000 jedincov obyčajne. Nachádzajú sa tam tri skupiny trichogramy, vlastne v troch rôznych štádiách. Je tam trichograma v štádiu larve, predkukle a kukle. Čo znamená, že to liahnutie prebieha postupne. Najprv sa liahnú tie trichogramy, ktoré sa nachádzajú v štádiu kukly, potom predkukly a kukly. A to zabezpečuje, že to liahnutie je roztiahnuté na takých 20 dní, alebo 20 dní. Za 20 dní je zabezpečená ochrana kukurice. Kapsule sa roznášajú po poraste v hustote 25 kapsul na hektár, čo zodpovedá asi, že to rozpätie medzi jednou kapsulou je 20 metrov. Trichograma parazituje čerstvo nakladené vajíčka. Život jedného jedinca je ohraničený na 4-5 dní, takže my v poraste musíme zabezpečiť, aby to liahnutie trichogramy prebiehalo permanentne, každé 4-5 dní, aby sa liahla tá časť populácie. Znamená, tá prvá časť populácie, to sú kukly, z nich sa liahnú imága hneď po aplikácii. O 4 až 7 dní sa liahne časť populácie, ktorá bola aplikovaná v štádiu predkukly, a 14 dní po aplikácii sa liahne populácia, ktorá bola v čase aplikácie v štádiu larvy. No a keď sa skočí s parazitáciou tretej vlny, to trvá 3-4 dní, začínajú sa liahnuť trichogramy z tej prvej vlny. Takže tá kontinuita je zabezpečená. Vajíčka kladie vajíčka dlhšiu dobu, 2-3 týždne, takže počas celej tej doby musí byť v poraste trichograma. Hej. A preto aj takto sa musí aplikovať aj v takomto objeme. Termín aplikácie je veľmi významný. Ako sme už povedali, musí byť na samom začiatku kladenia vajíčok. Vajíčky
Tento termín sa určuje na základe náletu motýľov do svetelných hlapačov a signalizáciu dáva vlastne dodávateľ trichogramy. Aká je účinnosť tejto metódy? Účinnosť tejto metódy je vysoká, porovnateľná s chemickou ochranou. V pokusoch, ktorý sme mali minulom roku na 4 lokalitách, účinnosť nám vychádzala od 80 až do 100%.